Dnes budeme hovoriť o 4. štádiu, ktoré sa volá rodinné putá. Dnešná téma je zaujímavá, pretože to vyzerá, že štádium rodinné putá je obdobie, kedy je všetko v poriadku, všetko je pokojné, už sme sa naučili fungovať, sme dospelí a zrelí. No určite budú v ňom aj problémy. Kedy sa toto štádium začína a kedy končí? Štádium rodinných pút sa začína, keď najmladšie dieťa dosiahne predškolský vek 5 až 7 rokov. Štádium sa končí, keď najmladšie dieťa opúšťa rodičovský dom, preto toto štádium môže trvať dlho, ak je v rodine niekoľko detí. Platí, čím viac detí v rodine, tým dlhšie trvanie. Čím sa štádium rodinné púta odlišuje od predošlého štádia príchod dieťaťa? Keď budeme hovoriť metaforicky, v predošlom štádiu nastal zlom, ktorý si vyžadoval veľa napätia a síl a v tomto štádiu sa situácia ukľudňuje. Deti sa stávajú samostatné, sami sa obliekajú, sami chodia na nočník, idú do školy, môžeme sa uvoľniť a nastupuje pokojné obdobie. Keď sa narodí malé dieťa, je to zložité obdobie ako búrlivý horský potok a všetci chcú, aby štádium rodinné púta prišlo čo najskôr. Teda aby dieťa čo najskôr začalo chodiť, aby bolo samostatné. Ak dovtedy bolo treba vynaložiť maximum úsilia a bolo to o prežití, tu sa začína pokojný a mierny život. Toto štádium je ako široké koryto rieky. Pokojné, stabilné, všetko je v poriadku. Aké problémy bývajú v rodine v tomto období? Ľudia na toto obdobie dlho čakajú a teraz sa chcú uvoľniť a užívať si. No štádium je zákerné v tom, že práve v tomto pokojnom období vychádzajú na povrch všetky nevyriešené emocionálne problémy dospelých. Hovoríme o situácii, keď sa ľudia zobrali v mladom veku. Najskôr bol človek príliš mladý, v štádiu mladomanželov boli iné úlohy, potom prišlo dieťa, takže nebol čas na riešenie emocionálnych problémov. Kedy sa už dá trošku uvoľniť a vtedy u ľudí vychádzajú na povrch neriešené emocionálne a psychologické problémy, ktoré si človek dovtedy nevyriešil. A tieto problémy začínajú zasahovať do života celej rodiny. Teda dovtedy to bolo tak, že napríklad máme suseda, ktorý je závislý na alkohole, ale je to jeho problém a nás sa to netýka. No, ak máme závislého partnera, jeho alebo jej dysfunkčné správanie bude silno ovplyvňovať ostatných v rodine. Práve kvôli dysfunkčnému správaniu dospelého, keď jeho problémy začínajú ovplyvňovať celú rodinu, začína byť nemožné takto ďalej žiť a potom prichádzajú tie záhadné rozvody po 10 až 15 rokov manželstva. Tieto problémy existovali aj v predošlých štádiách, no neprejavovali sa, pretože vtedy nebol čas, aby sa prejavili. Aké problémy sa môžu vyplaviť v štádiu rodinných pút? Je to ako snehová guľa. Ak sa niečo nevyriešilo predtým, nabaľuje sa to. Ide o neschopnosť komunikovať, neschopnosť riešiť konflikty, zasahovanie rodičovskej rodiny do našej rodiny, plus emocionálne problémy jedného z partnerov alebo oboch partnerov naraz. Aký existuje recept, aby tieto problémy v štádiu rodinných pút nenastali? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Vyriešiť svoje emocionálne problémy za pochodu a neodkladať ich. Problémy sa zvyčajne neobjavujú rýchlo. Keď vidíme prvé príznaky emocionálnych problémov, treba ich začať riešiť hneď. Predstavme si situáciu. Muž má zrazu viac voľného času a chce sa zabávať. A žena hovorí, no aká zábava, veď teraz máme čas, poďme niekam, k rodičom, už sme u nich dlho neboli, do divadla alebo inde. A on chce ísť s kamarátmi na ryby alebo niekde inde. Čo s tým? Tu sa ľudia musia opäť dohodnúť. Bežnými rozhovormi sa to všetko vyrieši. Čo je ešte dôležité vedieť o štádiu rodinných pút? Poprvé je to čas pre rodinu a deti. Nie je to obdobie budovania kariéry či práce do noci. Toto obdobie prináša veľa úloh, ktoré treba riešiť a ľudia sú veľmi zaneprázdnení v rodine. Sú to škola, škôlka, chodenie k lekárom, detské krúžky, súťaže, turnaje a tak ďalej. Pre dieťa aj pre manželský vzťah je veľmi dôležité, že sa otec a mama idú spolu pozrieť na súťaž dieťaťa, na koncert, kde vystupuje. Pre dieťa je ako balzam na dušu, keď vidí otca a mamu, ktorí sedia v hľadisku a objímajú sa.
Po druhé, je to štádium aktívneho života. Ak v štádiu príchodu dieťaťa žena bola doma, teraz sa vracia do práce, čo jej pridáva zaneprázdnenosť. Rozširujú sa sociálne kontakty a takisto si stále treba nájsť čas venovať sa partnerovi. Okrem rodinného času je dôležité podporovať partnera v individuálnych aktivitách, teda v čase, ktorý partner trávi mimo rodiny. To znamená jeho záujmy či koničky. Teda ak sme hovorili, že muž chce chodiť s kamarátmi na rybačku, chce nejakú slobodu, lebo dovtedy bol zaneprázdnený s deťmi, žena by to mala privítať a podporovať v tom. A ak žena chce niekam ísť, mať nejaký koníček, napríklad 2-krát týždenne ísť plávať alebo cvičiť, bude dobré, keď ju bude v tom muž podporovať. Keď si predstavíme, že dvaja ľudia sú ako dve baterky, tak v rodine sa ich baterka vybíja. A treba určite mať nejaký koníček, kde sa nabijeme. Toto pomáha manželom, aby zostali pre seba navzájom zaujímaví a prinášali niečo do vzťahu. Pretože o čom sa môže s mužom rozprávať žena, ktorá sedí doma 24 hodín denne a nikde nechodí? Bude mu rozprávať, ako umývala panvice? To je nezaujímavý rozhovor. Ak však žena pravidelne niekam odchádza a má sociálny život mimo domu, je to oveľa zaujímavejšie. Samozrejme, musí existovať rovnováha, žiadne preháňanie. Žena má nejakú aktivitu mimo domu, muž má svoj koníček a keď sa spolu stretávajú, je im spolu zaujímavo, pretože každý prináša nejakú novú skúsenosť, svoje nové dojmy. Po tretie, deti to všetko pozorujú. Náš manželský vzťah je vzdelávací film, ktorý deti stále pozerajú a ich maličký mozog všetko nahráva. A preto je veľmi dôležité byť zaujímavým človekom pre svoje dieťa. A špeciálne to platí v období dospievania dieťaťa, pretože to je obdobie, kedy sa deti búria aj proti dobrým rodičom. A tu sú opäť dôležité vlastnosti ako zrelosť, ako emocionálna stabilita a treba vydržať toto obdobie v rodine, keď sú deti v tínedžerskom veku. Je veľmi dôležité byť zaujímavým človekom pre svoje dospievajúce dieťa. Pre deti v tomto veku je dôležitý status rodiča. Ak malé dieťa to vôbec nezaujíma, tak pre tínedžera je to veľmi dôležité, aby vôbec počúval rodiča. Dospievajúci sa pozerá na život rodiča a myslí si: ty ma učíš a aký život máš ty? Je zaujímavý alebo nie? Ty si sa realizovala vo svojom živote alebo nie? Možno to deti tak priamo nehovoria, no určite to veľmi pozorujú. Ako deti vplývajú na manželský vzťah v tomto štádiu? Deti v tomto štádiu fungujú ako zrkadlo. V akom zmysle? Deti môžu svojim správaním odrážať problémy rodičov a problémy v rodine. Sú ako lakmusový papierik. Zvyčajne problémy detí bývajú následkom problémov rodičov a nie ich príčinou. Kedy sa môžu prejavovať problémy? Problémy v štádiu rodinných pút vznikajú, keď sa vyplavujú emocionálne problémy dospelých. Inak je to veľmi šťastné obdobie, pretože nič neteší manželov viac, ako pozorovať, ako rastú deti, ktoré miluje druhý partner. Je to čas rodinných tradícií, rituálov, je to obdobie, kedy si rodičia a deti jednoducho užívajú svoju rodinu. Ak sa neprejavia emocionálne problémy, ak je všetko vyriešené, tak je to požehnané a nádherné obdobie, na ktoré sa potom veľmi príjemne spomína. Predstavme si situáciu, že v rodine sú deti, ktoré sú už väčšie, končia školu a vtedy príde do rodiny ďalšie dieťa. Čo sa deje v tejto situácii? Vtedy sa deje priesečník štádií. Pokračuje štádium rodinných pút a zároveň sa začína aj štádium príchodu dieťaťa. Aký je recept na šťastný vzťah v tomto štádiu? Recept šťastného vzťahu je pracovať na svojom manželskom vzťahu a mať ho ako prioritu. Všetky odporúčania, ktoré sme si povedali v predošlých štádiách, platia aj tu. Tráviť spolu čas. Štádium rodinných pút znamená veľa času s rodinou a je dobré, že je to tak. No zariadte si aj čas, kedy ste spolu sami ako manželia. Choďte niekam spolu len vy dvaja,
na rande, do reštaurácie, zažite romantiku, vedte spoločné rozhovory, nájdite si čas na hlbokú komunikáciu. Niektorí radia každý deň sa rozprávať pol hodiny. Možno je to veľa, ale určite raz týždenne to treba robiť. Pýtať sa, ako sa máš a chcieť počuť odpoveď, aby sme boli v obraze. Veď každý z partnerov postupne rastie a mení sa. A ak ľudia spolu netrávia čas ako manželia, ak sa nerozprávajú priateľsky, úprimne, otvorene o zmenách, ktoré sa im dejú, tak u druhého človeka sa vo vnútri vytvára akoby trojrozmerná kópia toho druhého. A vytvára sa taký dojem alebo ilúzia. Dokonale ju poznám, no pritom sa zväčšuje nesúlad medzi ilúziou a realitou. A to môže prerásť do silného konfliktu, kedy jeden človek niečo urobí a druhý uvažuje. Ako to mohla urobiť? Potom môže nastať veľký výbuch kvôli tomu, že ľudia spolu nekomunikovali, lebo akoby utiekli do rolí mamy a otca. Preto je veľmi dôležité nezabúdať. Systém manžel-manželka je na prvom mieste a podsystém mama-otec je na druhom mieste. Kedy sa tieto problémy prejavujú najviac? Tento problém sa zostruje v štádiu prázdneho hniezda. V štádiu rodinných púd to ešte veľmi nevidno, lebo ľudia sú stále zaneprázdnení, stále niečo robia, sú v stálom kolobehu. No keď deti odišli z ich hniezda, vtedy stoja pred dosť nepríjemným faktom. Žijem s cudzým človekom, lebo nemáme žiaden kontakt, lebo nie je zvyk tráviť spolučas a komunikovať, nemáme nič spoločné. To je na dnes všetko. Na budúce sa dozviete o ďalšom štádiu manželstva s názvom Opustené hniezdo. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a ak bolo pre vás užitočné, zdieľajte ho ďalej. Podporujete tým našu prácu. Ak nechcete prísť o novinky na našom kanále, prihláste sa na odber. Prajeme vám všetko dobré a dovidenia v ďalšej časti nášho cyklu.